Dobrý deň. Prečítam vám báseň, ktorá sa volá Na môj veru. Peniaze za modlu berú, postrádať význam cieľu. Cestu svoju úplne celú sú tí, čo postrádajú lásku. Majú pocit samoty, lesku. Nemajú komu povedať, čo trápi ich sa podeliť. Ahoj, v tom slove dať, žiadosť sa kamarátiť. Postrádať dôvernú zhodu, smetok v mysli na škodu. Je horšie smútok tajiť, ako sa ísť len zdôveriť. Postrádať tých, s ktorými je dobre, nemať s kým prejsť večer po tme. Srdce svoje rozdať iným, aj tak doňho vrazia kliny. Kritiku zo závisti neber do úvah, chcú pád pravdy na strmý svah. Ona však stúpa námahou nahor, krok po kroku, cestou bez závor. Pravdu o živote postráda šíri svet, pre peniaze tvrdia, že je horký med. Pravda je, že sladký je, kto ho ochutná, to vie. Postrádať, čo čas dovolil postrácať, pozbierať a celok im ľuďom ukázať. Pozri si v celku, nech nemusí postrádať človek to, čo ho robí šťastným slove, v mysli aj skutku, hlavne lásku, pochopenie, bez nich sa ťažko a ťažšie ženie vpred. Poznávať pocit šťastia chcete? Nepostrádaj súcit, aj lepší bude svet. Postráda sa záujem o učenie, nech múdrosť cestu povedie, tak na zdravie. Nech človek tak nepostráda to dobré, čo duša potrebuje, nech viac sa teší, nenadáva, zaujímať sa o neho podnecuje. Nech pomáha spoločnosti, nech je užitočný v cnosti, úprimnosť spoločnosť postráda, úctivo váš, keď sa pravda podáva. Postava, čo samú seba spoznáva, človek, čo sám sebou si zostáva. Ak odvahu v sebe má, do problémov sa dostáva. Riadiť svoje emócie cestou vedomou raz nastáva. Nech dobro je tá zástava, ktorú svet už nepostráda. Jasnota postoju a názoru pre česť svoju tiež za vieru a pravda si vypláva. Na môj veru. Martin Kučera. Pekný deň.